Dobrý deň, dámy a páni, vítajte pri ďalšej štvrtkovej LA Talk Show. Berte si čiapky, obliekajte bundy, zatvárajte deti, pretože dnes tu máme ľadové medvede z levoče. Tu, tu, Dobrý deň, ahojte. Čau. Čauko. Čau. Ideme takto hneď z hurta. Otázka pre každého, kto sa posadí do tohto horúceho gauča alebo po prípade kresla. Show mi, kto si začneme. Tadiaľ to. Čaute, som Peter Klein, som predseda klubu Pstruhov slovenského raja o občianského združenia, ktoré sa zapodieva ochranu životného prostredia a ďalšou činnosťou hlavnou je otužovanie a presadzovanie zdravého životného štýlu. Ďakujeme. Ďalej táto mladá, krásna dáma. Ja som Zuzana z Levoče. Patrím pod ľadové medvede z Levoče. A tak. A predstavovať sa asi nemusím. To ešte sa pre... popredstavujeme. <laughs> no ja som Martin Sojak, som z Levoče som zakladateľ, alebo jeden z zakladateľov nášho združenia a tužilcov, ktoré sa volá Ľadové medzvede z Levoče, ktorý má momentálne nejakých 20 členov. Nie je to oficiálne organizovaná skupina, čiže nie sme ani občianske združenie, takže nie som ani predseda, ani nič, som jeden z členov. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka, taká celkom logická. Prečo? Prečo si to robíte? Napríklad Peter tak vyzerá, že by chcel aj k tomu povedať. Nás to povedať. baví. Vás to baví? Myslím si, že na to je veľa dôvodov, buď sú niektoré štandardné alebo neštandardné. Myslím si, že ja osobne to robím preto, aby som vyplnil svoj voľný čas nejak zaujímavo, atraktívne a ešte aj aby mi to pomáhalo v rámci kvalitnenia svojho života. Mne to moc atraktívne nepríde, ale neverím vám to. Jasné, pohľad na tie atraktivity sú rôzne, čiže to, čo je pre teba atraktívne, nemusí byť pre mňa vzájomne to, to nemusí sedieť. Ale myslím si, že ak sa počas tejto relácie dozvieš niečo viac, stane sa ti to atraktívnym a verím tomu, že aspoň ťa trošku to natchne. Ja som si zo sebou pre istotu zobral aj plavky, že ak by ste ma natchli. Jasné, myslím si, že táto relácia môže pokračovať aj v exteriéri a rovno môžeme ísť niekde otužovať. Dobre, dáme priestor ostatným respondentom a ideme na to. Prečo? Prečo ste s tým začali, Zuzana? No ja som začala zo zdravotných dôvodov v prvom rade, kde mi to bolo doporučené. Bolo ti veľmi teplo? Bolo mi veľmi teplo. Asi Ach, tak. Chladná to pomáha? E, určite. Určite mne pomohlo veľmi. A čo ty, Martin, prečo si, prečo, prečo, sa dávaš do studenej vody? Prečo? U mňa to skôr začalo už v, takých, v takom mladom veku, keď som bol nekedy plavec za žiakov Spíska Nová a, a samozrejme po každom tréningu to začalo, končilo osprchou. A neviem, prečo z jedného dňa ma takto napadlo, že boli klasické také vodovodné batérie, kohutíky len. Ja som zastavil tú teplú vodu a išla tá studená. Po takých nejakých prvých 10-15 sekúnd som pocitoval strašnú zimu, to a potom prílov tepla, veľké teplo, fakt naozaj teplo a to som robil pravidelne. Vlastne ja toto ma drží dodnes, čiže studená sprcha bola vlastne moja celoživotná, cesta sprchovania, po tepe sprch je stále studená, kdekoľvek sa dalo do nejakej studenej vody vojsť, som nemal problém, ale s takým aktívnym otužovaním som začal asi pred 4 rokmi, keď z jedného dňa ma tak napadlo, že vyriažeme si dieru v ľade, no a Zuzana ma otvotila vtedy, dala to na Facebook, samozrejme, nešťastná vec. boli lajky? Boli lajky a naraz bolo strašne veľa pria, priaznivcov, ktorí, že ideme do toho, ideme to robiť s tebou. No a tak sa vlastne začala skladať táto skupina o Takže a prečo, prečo určite pre tie zdravotné dôvody? Som chlap, ktorý má 46 rokov a obchádzajú ma všelijaké bežné choroby, ako chrípky, nádchy, sopliky. Už keď príde nejaká choroba, tak čo sa jej nedá vynúť, tak to je jasné, ale myslím, že otužovanie veľmi otúžiť zdravotný stav. Dobre, vy ste uh, odúžilci ja až tak nie som. Ak by som chcel byť, ako, ako mám začať? Uh, chcieť byť, nechcieť byť. Treba si povedať jednu vec. Chcem to robiť, prečo to chcem robiť? To je ako prvá otázka, na ktorú si musím vlastne odpovedať. Potom prvým krokom je veľmi jednoduchý krok a to je... Otužovanie sa skladá z viacerých častí, čiže otužujeme sa buď aktívne alebo len rekreačne. A začína to jednoduchým neobliekaním sa von, e, nenaobliekávaním sa veľmi, alebo potom postupne, že by sme neprehrievali vlastne domácnosti, aby sme vlastne, e, chodí, ideme do práce, ideme autom, naobliekame sa, vystúpime z auta a znova sme oblečení. Tieto všetky veci si postupne odbúrať od seba a pokúsiť sa vysporiadávať sa s tým diskomfortom a s tým teplom a chladom. Čiže to by malo byť na tom začiatku, začiatok od seba a to je prvý krok k tomu, aby sme sa mohli posunúť ďalej. A tým ďalším krokom, už potom, keď to zvládneme, keď budeme pristúpať k celému svojmu životu, ako k tomu, že to je otužovanie, alebo že si prispávame v prvlastný organizmus, môžeme začať ako Martin. To je perfektný začiatok už aktívneho otužovania. Na konci sprchy si dáte nejakú, začnúť s nejakou minútou, chladnou, chladnejšou vodou a to už je nejaké to aktívne otužovanie vodou. No, my môžeme otružovať vzduchom alebo vodou. Vieme veľmi dobre z fyzikálnych veličín, že voda má nejakú 25-krát väčšiu tepelnú vodivosť ako vzduch, čiže e, to otružovanie je, vodou je oveľa intenzívnejšie. Ale na tom počiatku je veľmi, veľmi dobré robiť to aj vzduchom, čiže mi si zabehať von, nenaobliekam sa trošku, prevetrám sa, vynem von, e, takisto prebehnem, e, idem vyniesť smeti, nemusím si dávať na seba 4 kabáty, nemusím si dávať čiapky, nemusím si dávať šály a potom postupne, ak, ak to prejdem tým, k tým sprchovaním, môžem pokračovať ďalej. A už ďalším tým, tým stupňom toho otužovania je už otužovanie nejako v tých vodách, ktoré postupne na jeseň už chladnú. A keď viem plávať, plávať, lebo volá sa to tzv. statické otužovanie. Tie presadzujú niekde v Polsku, kde pôjdeme do vody a bez nejakého pohybu e, začíname to otužovanie, alebo potom je to dynamické, kde začneme plávať a takto postupne sa dostávať ďalej a ďalej. Myslím, že každý mi mohol povedať, ako on začal, ako by, by, on by myslel, že by to malo začať. Tak nech sa páči, pokračujme no, Ja zalej. som začala len tohto roku vlastne po prekonaní úžasného covidu, ale nebol to kvôli tomu, ale kvôli iným zdravotným problémom. To bola len taká čerešnička. To bola Áno, vlastne ja som chodila s manželom a s našou dcerou. Oni začali 3 roky skôr predtým. Ja som bola ich taký doprovid ako uteračík, županček. Ani niečo z fotiek, ktoré môžete Jasne. vidieť. Hlavný fotograf predtým. No tak ja som sa vlastne dostala k tomu, ale vlastne začala som, ako Peťo spomínal, že som si povedala, idem do toho, idem to skúsiť tak moje bolo presne to vyhadzovanie smeti, tým, že mám výhodu, že bývam v dome, tak som išla bez ponožiek, v šlápkach alebo boso po tom chodníku k tomu odpadovému košu. Hej, a takéto prechádzky, ako trvalo to 30 sekúnd, potom minútka, potom som si postála chvíľočku, hej. Za rozpráva za človek. Za so, so susedom, <laughs> áno. Uh, no a potom uh, také moje prvé bolo, že neskúšala som sprchu, pretože pre mňa sprcha bola veľmi nepríjemná. Ako skúsila som, ale bola nepríjemná. Tak uh, v jednu krásnu nedelu som si povedala, no ideme rezať ľaď na naše Ontario. Tak ja si prosím dierku vzpredu, vychoďte do dozadu. Tak bola mi vyrezaná. No skúsila som to vlastne, postavila som sa nad kolena a prišlo mi to... Slabé. Uh -huh. Takže som do toho išla vlastne po ale boli stali pri mne, hej, lebo vlastne je tam dôležité to dýchanie, to sa tiež k tomu dostaneme, hej, lebo ja rada rozprávam. Čiže oni, že, čiže oni ticho dýchaj, predýchávaj, hej. No, vydržala som prvýkrát 3 minúty a po tej prvej minúte ja to bolo, bol úžasný pocit. A keď som vyšla z tej vody, to tiež budeme o tom rozprávať ano. ďalej, Uh, už som sa tešila na ďalšiu nedelu, kedy pôjdeme znova a išla som s nimi už do toho vlastne naplno. Čo Martina ty si sa môže kedy začať? Uh, ja, ako Peťo, myslím, že úplne 100% všetko tak, ako povedala, ale pre ľudí, ktorí uh, majú záujem začať otúžovať v ktoromkoľvek veku, najlepšie tak je to po tom 15. roku života, ale nie je to nejak určené, že v akom veku môže aj 60-70 aj ročný človek sa rozhodnúť, že začne, ale takéto postupné ochladzovanie alebo zvykanie sa na ochladzovanie toho organizmu, plánované a cielené, stačí, keď začne ten zaujímca o to sa tomu venovať, dajme tomu, v septembri. A nájde si jedno jazero alebo jeden nejaký, nejaký, nejaký záliv, nejaký vodný zdroj ktorý bude postupne znižovať svoju teplotu. Čiže on bude v septembri mať ešte 17 stupňov a každý týždeň, keď tam bude chodiť, každý týždeň tá teplota pôjde o 1 dole. Keď už príde do, do teploty pod 15 stupňov, tu to už tomu sa už hovorí e, chladná voda, ktorá vlastne už spada do kategórie aj otužovania. Samozrejme, môže tam vydržať oveľa viac ako v nejakej dvojstupňovej vode. A tak postupne sa môže dostať k tomu, že bude január alebo december, voda bude mať 2 stupňa alebo 1 stupeň alebo 0 stupňov a dokáže v tej vode sraviť kúdne 2-3 minúty. Určite nemá sa nejak preceňovať ten človek, že by ukázal všetkým, že ja som dobrý, lepšie ako vy, že vy ste tu 10 minút a ja budem 12 a samozrejme musí zvážiť aj svoj zdravotný stav, lebo zdravotný stav môže troška ovplyvniť možnosť toho človeka, ktorý sa chce venovať otužovaniu a hlavne je to kvalitná činnosť srdca, ktorá musí byť potrebná. Ako je nejaký srdcový problém, ten pacient alebo ten otužilec alebo budúci otužilec by to mal konzultovať s lekárom, lebo tam tam môžu nastať veľmi vážne komplikácie a ešte jedna prekážka pri otužovaní je epilepsia. No, počul som aj nejaké iné orgány, že pečenie na to tiež nejak háklivá. Trošku ne. doplním, Martina, a asi sme preskočili tú základnú vec pri tom zvyšate otužovania, že po tomto, keď už beriete bežné veci, úkony takto, prístupom s tým neobliekaním a neprekurovaním a rozhodne sa pre to otúžovanie v tej vode, v prvom veľmi, veľmi, veľmi podstatné sa poradiť so svojím lekárom. Okay. Máme veľa kontraindikácií, ale oveľa viac benefitov. Jedna základná kontraindikácia je ischemická choroba srdca, čiže srdcové problémy, ktoré sú so stiahovaním ciev, kde jasne, že pri chlade a pri, pri, tom stretchingu ciev to môže byť kontraproduktívne, čiže to je prvé, ktoré môže byť. ale sú tam základné, ktoré nie som lekár, ale ktoré viem a som sa dočítal aj konzultoval, boli, boli tie ako Martin spomenul, Epilepsia. epilepsie. A treťou ďalšou bola alergia na chlad, kde sú kožné problémy s tým. Ale to, to, je, to je vlastne pár tých chorob, a preto by to trebalo takto konzultovať. Ak dostaneme nejaké tie po, to požehnanie od toho lekára, alebo nám to potvrdí, potom môžeme k s svedomom ísť. A na Slovensku v podstate jeden z tých nestorov slovenských, nehovoríme o Československých, lebo to otužovanie začalo už veľmi, veľmi dávno, ešte s pánom Venslomským, ale bol doktor Makaj ktorý v Bratislave začal ako prvý s tým otužovaním a venoval sa tomu, celý elaborát o tom napísal a tiež nespomína tam viacej tých kontraindikácií a práve viac tých benefitov. Čiže treba, treba to aj zvážiť, ale ja myslím si, že nie sa čoho báť, práve opačne, budeme aj o tom rozprávať, tých benefitov je oveľa, oveľa viac. No a Tie vody, vody, keď už do nich vchádzame, my ich tak delíme, tí otužilci, alebo všeobecne sa o nich hovorí, Pod 12 stupňov je to voda, ktorá je chladná, pod 8 stupňov je studená a pod 4 stupň je už ľadová voda. Čiže je to už tá definícia tej vody, kde už ten vplyv je trošička iný, rýchlejší a pomalší dokonca. Keď sa vrátim k tomu vzduchu, e, máme aj krioterapiu, Vieme, že v niektorých mestách máme tieto činnosti, ktoré prevádzkujú sa komerčne a dokáže sa tam byť pri teplote 145 stupňov, 150, 130 stupňov do troch minút. Minuse. V minúse. V minúse, hej, a, pardon, hej, minus, Myslím, že to bolo jasné. A je to tiež forma otužovania. Historicky, myslím si, že tieto, tieto regeneračné schopnosti otužovania začali niekde v Kanade pri hokejistoch, lebo bolo to športové. Aj do dneska viem, basketbalisti, takisto keď poznáte športovcov, so regenerujú po výkonoch ochladzovaním, ochladzovaním vlastného tela. Ale má to, nie ide len o to ochladzovanie, ale vlastne o to prekrovovanie, ktoré vzniká po, po otužovaní, lebo vieme, že pri... E, pôsobení chladu na organizmus, telo si vlastne má takú vnútornú biologickú termoreguláciu a jedna z, z, jedna z nich je tá, že začína sťahovanie sa ciev, aby tie vonkajšie alebo periférne časti, čiže nohy, ruky, nemali dostatok krvi, lebo sú veľmi dôležitejšie orgány. A to Všetko a sa sťahuje. pečenie, srdce, ostatné vo vnútri. musí byť teplota najstabilnejšia a samotný okruh a krv musí prúdiť vo vnútorných orgánoch, čiže v tom jadre tzv. Čiže vonkajšok ok, není, sa reguluje. Preto v podstate e, potrebujeme, e, potrebujeme, vchádzať do tej vody, e, keď otužujeme, nesmieme do nej skákať. Tým pádom nenamočíme ani hlavu, aby sme ten teplotný šok velikánsky nemali, ale nesmieme ísť ani pomaly. To už my vieme o žilci, že treba ísť plynulo do tej vody a to telo, aby si postupne zvykalo na to. Potom začína potom vodení do vody takýto prvotný šok, ale on je hlavne v hlave, ten šok, že človek sa nevysporiada tak rýchlo s tým diskomfortom. Potrebuje tú určitú, ten čas, kým si zvykne na to, ako na všetko, keď si zvykáme. Takisto do sauny, keď vojdeme, viete, ako už máme horúco, potrebujeme na to zvyknúť. A verte tomu, oni mi to potvrdia, to kolegovia, že po tej minúte sa to telo ustabilizuje. Ustabilizuje sa a už nám není ani chlad, ani teplo. Je nám, je nám stabilne a príjemne a normálne, ako, ako vieme. E je takou zaujímavosťou, že ľudia, ktorí v Vysokorských lesci Fimalája, ktorí zahynuli e, mrázom, e, um, zomreli s úsmevom na tvári, lebo sa vyplavujú tam adrenálina, endorfíny, endorfíny, hormóny šťastia. Preto aj treba dávať pozor na tú dĺžku tohto, tohto pôsobenia v tej vode už potom neskôršie, lebo e, už človek necíti, prestáva myslieť na to, ako dlho tam môže byť a môže už vlastne byť to riziko. Ale to sú všetky tie negatíva, ale ich je strašne málo. Čiže to pozitívne je to, že okrem toho sa vyplavuje aj endorfín, čiže je to Štia. o šťastí a človek dokonca dopaminy je tam, čiže cítime sa lepšie lepšie sa cítime z pohľadu našho vlastného tela, cítime sa lepšie psychicky. Je to kolektívno individuálny šport. Každý by mal, je to individuálne, chodíme do tej vody. Upozorňujem, nikdy nechodiť sám do studenej vody. A druhej veci, poznáme to hecovanie sa v rámci toho, že v tom kolektíve sa lepšie ide do tej vody. Je to také, také spruženie. Je tam, my sa odhaľujeme v rámci tých našich možností, len v plavkách do vody a vieme, že troška odhalíme, takže to vlastne intimno troška ukážeme pre všetkými. Čiže tam sa stierajú rozdiely medzi ľuďmi, medzi charaktermi ľudí. a vznikajú tam priateľstva, vznikajú tam komunikácie, ktoré vôbec nehľadia na rozdiely spoločenské alebo nejaké. Čiže už to je prvý benefit, ktorý tam Čiže je. To má to aj spoločenský taký Jasné, charakter. to je, to je jednoznačne a tým sa to posúvame. Ako povedal, som sa tešila na budúce, ona sa netešila, lebo Nemajme predstavu, že otužujúcovi, keď vchádza do tej vody, nie je zima postupne. Jemu je stále ten, pocituje ten, ten, rozdiel ten, tej teploty, ale časom si na to privykne a už je to trošička jednoduchšie a ľahšie. Aké, aké sú časy také, buď vaše možno nejaké osobné, alebo také odporúčané? Koľko sa odporúča stráviť času v tej vode? Tak v ľadovej vode, v ľadovej vode ten maximum, čo by mal byť... Ľadová tam v... je pod 4 stupne? To je pod 4 stupne, by nemalo presahovať 22 minút. To už je pre vycibreného otúžilca, ktorý on, jak Peťo povedal, on po tých 22 minútach sa bude cítiť super. Jemu nebude zima. Ale on si musí ustrať, že tých 22 minút, lebo potom už aj tie vnútorné orgány a ten vnútorný krvný obeh začne ochladzovať, ako náhle idú orgány klesnú o jeden stupeň, alebo ja neviem o koľko, automaticky kolabuje organizmus a môže prísť k zbytočnej tragédii. Takže tých 22 minút je pre vytrenovaného otužilca. Ale myslím, že štandardne už keď niekto vôjde do tej studenej vody a je tam minútu, tak už je to forma otužovania. Hej? Aj ľadová sprcha polminútová je už forma otužovania. Už to tam vydrží 2, 3, 5 minút, 10 minút. Hej? Štandardne my sme v tej vode 10 minút, čo je ja myslím, že je taký zlatý stred, ale tiež niekedy Niekedy človek sa necíti až tak komfortne, alebo je troška viac unavený, vyčerpaný, ide z tej vody skôr, niekedy ostane dlhšie. Máme dceru, ktorá má 15 rokov, my ju musíme po 15 minútach vyháňať vonku, lebo je tiež dobré, ale my sme tam nechali ešte nejakých ďalších 10, tam že už by sme ju nemuseli vyberať, takže tie časy asi takto. Keď ne, neviem, Peťo, myslím, že to Myslím, že to je pravda. A ja Ešte sa vrátim, jak Martin, nadviažem na neho, na, ten, na tú vekovú škálu a tú populáciu, pre koho sa to týka alebo netýka. Fakt, je to od detí až po ľudí, ktorí sú už v pokročilom veku. A myslím si, že všetko záleží od tých rodičov, ako, ako začínajú, akým sú príkladom, ako ak ten lekár to odporúči. Ja som vám poviem osobne tým, že už trošička dlhšie otužujem a potom môžem o tom povedať, že už ten vyšší level je aj nejaké športové otužovanie a v Čechách to je viac roz... e, zastúpené. A chodím na tie otužilecké veci, takže už som videl vo vode aj dvojročné dieťa s matkou, ktoré tam šlo, jasné v rámci jej. A ja som sám osobne plával vo Voltave s 92 ročnou pani. E, vedľa nej súvislo a išli sme rovnocene, čiže vidíme, že to, tie rozdiely vôbec nie sú v tomto. Čiže vek tam nehrá rolu. Aké máte časové? Máte nejaké také rekordy, že merali ste si koľko najdlhšie ste to Ono sa to nedá merať, vieš, lebo vlastne ja ani rok neotužujem a u mňa boli 15 minút v pohode. Už vieš. Proste, tak to nie je asi ešte, je to ťažké. od každého individuálne, no, si, si myslím. to nie je o čase. Lebo o, my... Nie je to o čase, my... proste keď si niek niekedy je niekto unavenejší, lebo tiež máš prácu, máš záujmy, máš iné koničky, a proste v tú nedelu prídeš, alebo v pondelok, alebo v sobotu, ako sa dohodnú niekto aj dvakrát, trikrát do týždňa, to už potom budú rozprávať o tom tiež chlapci, ale niekedy, keď ten tvoj diskomfort nie je taký stopercentný, tak vyjdeš aj po tých piatich minútach. Ale myslím si, že základ je ostať v tej vode tie 3 až 4 minúty, aby malo to, to telo niečo z toho otúžovania. Ja k tomu poviem, tak my sme mm. rozmýšľali, že ako by sme mohli ísť atraktívne atraktívneho otúžovania urobiť nejakú súťaž nejakou formou, nejakej súťaže, že by sa ľudia zapojili a teraz hľadali sme cestu, že aké by mohli byť pravidla, že čo by to malo byť. No tak sme rozmýšľali, že by sa uh, robila nejaká, uh, nejaké plávanie na 100 metrov a teraz by postupovali, hej, by začali 20, postupovali by 10, potom 5 a tak ďalej. No toto sa nám nelen to vyšlo, že veľmi je to nelogické, lebo človek, čo by zaplával jednu stovku, teraz by vyšiel vonku a išiel by od, od, od hodinu a pol do ďalšieho kola, niekde v lese, to by sa to nedalo. No a potom bola aj taká myšlienka, že urobiť otužovanie proste, kto najdlhšie vydrží v tej vode. Ale tam by sa presne mohlo sa to, že takí fakt súťaživí e, súťaživí ľudia, ktorí by silou mocou chceli vyhrať, by si Bych mohli... By to, by... Hrali, by to no, vyhrali, By to vyhrali, by. ale in memoria možno, takže preto aj toto sme zrušili, takže určite baviť sa so o nejakých časoch, nejakých rekordoch tam by asi nebolo dobré. Čiže nedá sa to považovať za súťažnú disciplínu, nedá sa v tom súťažiť. Je to správne, čo povedali, len všetci sa tomu bránime povedať áno, lebo chceme, aby to nepresiahlo nejaké naše vlastné limity. Ale povedme si, keď všetko, čo robíme v rámci nejakej činnosti, všetko si meráme. Chceme tak. byť lepší, rýchlejší, viac bodov, viac gólov, ale je to normálne, je to v nás, aby sme sa posúvali niekde. Čiže aj napriek tomu, že všetci traja takto, myslíme, ako Maťo povedal, ale vnútorne, keď do tej vody a sme s niekým a ja ešte minútu dlhšie vydržím, ak to môžem. Čiže je to o, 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 tom, o tej prestíži a byť tam. Lenže, bacha, sú to veci, ktoré sa naozaj dajú merať, ale treba ich robiť s rozumom. Čiže ako všetkého s mierou, a fakt tých 22 minút je to limitujúce pri tej vode. Potom sa to stupňuje až na 40 minút pri už teplejšej vode, keď je. A treba si to subjektívne vždy dať do hlavy, že áno, toto je môj limit a musím takto výjsť von. Ja vám poviem, Perličku, na okraj veľmi ďaleko zabehnem. Bol som na ľadovej míli, kde jedna Češka, ktorá ľadovú mílu, vlastne to robí to Asociácia sveta ľadových plavcov, vydržala v takejto vode dvojstupňovej, bolo to v spiske novysí, keď som robil pretek, bola tam 55 minút a plávala 55 minút. Je to extrém. Nie je to návod, nie je to nič, čiže to telo vie i za určité hranice, ale táto baba pláva veľmi dlho a už v podstate si pri... už je to natrénované trošku, mm -hmm. ale naozaj fyziologicky, mal som tam dvoch lekárov, a oni samotne žásli nad tým, že ten človek je v pohode a je takto, bolo to kontrolované, bolo to v rámci záchrannej služby a bolo to všetko. Yes. Ale naozaj netreba z toho robiť pretek. Čiže keď idem do tej vody. Ako povedala kolegyňa, fakt, my nevždy sa cítime komfortne, nevždy dobre. vodíme do tej vody a musíme si uvedomiť, že dneska aj ja vydržím 5 minút, zajtra 10, ale príjem druhýkrát a vydržím 2 minúty. Hlavným, čo by som chcel upozorniť, nepoužívať alkohol. Nie je to klíše, vyzerá to takto, ale ten alkohol vám presne opačne robí. Čiže nám ona vyplaví tie hormóny šťastia a trošička nám vytvorí dobrú atmosféru a rozťahnú sa nám cievy. Nám sa zdá, že nám je teplo a v podstate e, orgán nám sa prechladí, v, lebo cievy, to je ten orba, o, ochrany organizmu, ťahovania e, ciev na povrchu sa ne, neuskutoční a to telo sa prestane brániť, čiže oveľa horšie nám môže byť a môžeme zamrznúť a môže nám to spôsobiť nejaký šok. Čiže myslím si, že to tiež je takou kontraindikáciou toho. Čiže ten pretek vo vode v otužovaní nemá byť, má byť v úsmeve a má byť v tých časoch, si máme sa posúvať. Keď už sme v hranici, že už sme otužilci 3, 5 minút, 7 minút, 10 minút, už potom si tie limity v, tý, v tomto časovom horizonte nechajme, ale nechoďme ďalej za nimi. A ako sa hovoria tí starí otužilci ešte, ktorí som sa učil a oni povedali mi, že najdalnejšie je pre človeka, ešte neskúseného, ale už vie otužilec, teplota vody plus 3 minúty. To je taký zlatý stred, kedy viem, že výjdem a som v pohode. Potom nastáva tá triažka a každý hovorí, no, či je to dobrá tá triažka, nie. To je normálne prirodzené. V tele začínajú bunky rýchlejšie sa pohybovať svalové a vytvárajú si vlastne telo. To je presne to, prečo, to... Teplo. To teplo? Hej, prečo si to telo telo samo vracia a vytvára to teplo. Ešte k tej, tej, Češke ešte by som e, podokol, že tá žena plávala tých 52 minút v tej vode slavo pod vodou celý čas. No. Plávala krávlom. Plávala v krávli, my sme pri tom boli, tak sme videli, že vlastne ešte celú tú dobu mala ochladzovanú aj hlavu, čiže nebola len pokrk. Takže toto už je taký fenomén. No a prečo tú hlavu, už doplním, lebo začalo o tom a dobre pripomenul, e, Zatilok je centrum regulácie tepla, chladu. Čiže toto by sme si nemali prekladzovať. Čiže my preto máme akože najprv tie čiapočky, na ktorých máme svoje logá, dobre to vyzerá, ale oni nie sú samoučelné. Už pri teplote máte subjektívne oveľa lepší pocit a chránite si tú, si tú hlavu. Pred aj prekrvenie hlavy je oveľa väčšie. Čiže tam tých vlastočí máme viac a tým pádom by sme to nemali takto robiť, že by sme si tú hlavu a ja Ja Oliver, ísť domov. Uh, takto, ja tu mám popísané otázky, a oni sa sami zodpovedajú. To bola tiež jedna z mojich otázok, že či sa pri tomto otužovaní vlastne ponára aj hlava, alebo ako to je? A to už bolo, myslím je si, že... Je to individuálne. Je to individuálne je to celkom najlepšie riešenie. Ja osobne ponáram aj hlavu. Pri každom druhom, tretom otužovaní, keď mám ten pocit, že chcem ju ponoriť, ju ponorím, nemám ju ponorenú dlho, nájdem nadých na nejakých 30 sekúnd, som potom vodou, s tým, že som navyknutý aj na ten chlad, potom je väčší problém, že mi zamrzne brada. <laughs> vlasy, neviem, vlasy nezamrzajú. Asi Chlapi duše. majú viac problémov. No to, ja to je... Zamrzne mi <laughs> brada, potom si musím tak polámavať a vyťahovať <laughs> z toho také kúsky ľadu. Ale za fotky na Facebook tiež možno prilákajú niekoho. Áno. <laughs> to je presne. No, otožilci fungujú už dolo, možno pred 3-4 rokmi, keď sme to, lebo ja trošička sledujem tú scénu, lebo v, poviem, že sme trošku ešte ne, nejde ďalej a tých bolo 64-5 klubov na Slovensku, ktoré boli organizované. A korona... E Viete, že sa hovorilo, že začalo kváskovanie a otužovanie a korona priniesla strašne veľa otužilcov, čo je dobré, čo je fakt dobré, lebo bolo to v tej dobe priateľné, e, dalo sa chodiť na to, je to najlasnejší šport, je to rýchly šport, ako to môžeme nazvať, nazvať športom, je to robenie pre svoje telo niečo, je to v prírode, nepotrebujeme na to nič, čiže vtedy vzniklo strašne veľa klubov a ľudia začali otužovať. Otužujú sami, otužujú s klubmi, čiže buďme radi a buďme radi, že to funguje lebo možne, mohli by sme povedať teraz, aby sme nevystrihali, čo nie, ale povedzme aj, čo áno, a čo pre to telo a pre nás to robí, čo my pocitujeme z toho a vlastne aké benefity z toho máme. Myslím, že Mač, môžeš ty povedať, čo, čo tebe to robí dobre, alebo čo... No v prvom rade uh, uh, vyplávanie hormónov, ktoré sú... Uh, uh, s, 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 Endorfín. Endorfín a, a serotonín. Serotonín práve vytvára robí človeka takého vyrovnaného, kľudného, vyrovnaného úplne mysel, hlavu vo hlavu, dá sa povedať, že sa dostáva až do toho stavu nejakého tranzu, tranzu vo alebo nejaké meditácie. Že doslova ten človek v tej vode má pocit úplnej voľnosti, keď sa naučí správne dýchať, samozrejme. To je to najdôležitejšie pri tom otužovaní. Prvotný šok pri tom, tom ponorení je také rýchle dýchanie, samozrejme, kým sa to ten človek naučí čím otuži, otužilec, skúsenejší, už vie dopredu vchádzať do tej vody so správnym nadvihom dýchania, má kratší ten proces toho rozdychávania sa, môže to trvať niekomu 10 sekúnd, niekomu pol minúty, ale potom sa dostane do veľmi pomalého a plynulého dýchania, ale veľmi, veľmi pomalého a dostáva sa fakt do stavu úžasnej e, meditácie. Po otužovaní potom je samozrejme endorfíny, ktoré urobia toho človeka šťastného. Všetci vyjdú vonku, ty by si povedal, sú blázni, oni sa tu sami mučia v tej ľadovej vode, sa tu sa trápia. a nepotrebuješ prezviesť, stávaš tých Oni, oni, oni vyjdú von, oni sa všetci smejú a že tam, aké by boli na nejakých hladkách, ale je to práve preto. Baví to, Ale ten človek ostáva potom tak. taký celý, celý, celý deň, celý týždeň, nie je to potom otužovanie dve, tri hodiny a potom, že to zmizne. Lebo tí ľudia sú potom aj v podstate v osobnom živote takí. No. Keď môžeš môžete pokračovať a Sme... uh, Tak chceli? sa rozpráva. Veľa. Nadviažem a odpoviem ďalej. Pre moderátora jedna rada. Nikdy nerobte rozhovory s so otusilutkami, keď vychádzajú z vody. Naozaj je to problematické rozprávať, lebo prekarovanie je vnútorné, čiže ten mozog človek už nepremyšľa, tak nedokáže otvárať ústa a, a vtedy je to dosť ťažké odpovedať a pre, preto sa každý vtedy len usmieva a naozaj vyzerá ako taký blázon, ale, ale je to tak, ako to je. No Ďalej v podstate to telo sa hovorí, že imunita je oveľa lepšia. Na základe čo? Ja som čítal aj také štúdie, ktoré sa robili. Nerobili sa nejaké exaktné štúdie na to, ale fungujú niektoré, ktoré sa robili. A zistilo sa, že po tom otužovaní vytvárajú sa oveľa viac biele krvinky. Čiže tým, tým stálym otužovaním sa to telo stáva otužilejším a vlastne aj je potom je na všetky bakterie a bacílie je oveľa odolnejšie. Čiže má tú rezistenciu voči tým baktériám a zvyka si na to. Potom je ten stretching ciev, kde začína zužovanie ciev a po ohriati sa rozširujú, čiže je oveľa lepšie prekrvovanie. U starších ľudí, no neviem, čítal som o tom, už ktorí 5, 10, 15 rokov otužujú, spomaluje to starnutie tým, že nie je to kornatenie ciev. Čiže naozaj, že tí otužilci vyzerajú sme trošička, krásni. trošička mladší. Však sme krásni. Áno, však. Viete, ja keď som oslával 70 neverili mi. to je žárda, ale v podstate funguje to aj takto. Ale na pokožku veľmi... Prekruvuje to pokožku. Máme len zoberme, že tie choroby nedostaneme tak skoro, alebo že skôr sme rezistentní a skôr sme imunní voči tým chorobám, ale my ich takisto dostaneme. Aj priebeh neskracujeme otužovaním ani tým posilnovaním organizmu ten priebeh tej choroby. Ten je rovnaký. Len my sme, naše, naše telo je oveľa, oveľa, viac zvyknuté, alebo viac je rezistentné voči tým všetkým bacilom, mikróbom a takýmto veciam. Môžeme rovno povedať aj ku korone, lebo tam je veľa otázok na to, že korona a otužovanie a budeme zdraví v podstate robme, hybme sa, pomôže to tomu, aby sme boli oveľa, oveľa rezistenční voči všetkým, všetkým chorobom, ale v korone neplatí to pravidlo, že keď dotužuješ, nedosaneš koronu. Ja si myslím, že Poznáme o ktorí dostali, nedostali priebehy rovnaké, nerovnaké, ako každý bežný človek, či všetkej populácii, ale ak len trošku myslíme, že nám to pomôže, mám, robme to a verme v to že, to, že to, funguje. Dokonca poviem možno také negatívum, že jeden športovec dostal COVID takisto a dosť závažný, až na plusnej ventilácii dostal sa z toho, dneska beha maratóny a spýtal sa svojich lekárov, nevedeli na to prísť, prečo ho to takto zasiahlo, keď je otúžilec, má, ten, má to telo vlastne vyšportované. A bolo to tým, že to dýchanie oveľa hĺbšie, oveľa preniklo viac do plúc a ten, a ten v podstate vírus sa mu dostal hlbšie a takisto sa tomu nevyhol. Ale tá regenerácia, návratnosť bola rýchlejšia a naspäť a je teraz úplne, má kapacitu pľúc naspäť v 100% stave, alebo v 99, ako povedal on sám a funguje to takto. Takže ja si myslím, že tých benefitov je ešte viac okrem toho. A ja osobne e, som mal problém. Ja som začal, ja som preskočil túto otázku a som neodpovedal, som začal otúžovať, ale mňa celkovo v, v, v živote viac vadilo slnko, teplo, horúco. Ja som mal senú nádchu, ja som slzil a radšej som mal zimu, lebo som mal pokoj. Sánky, líže a, a v lete som nechcel ani na dovolenky chodiť, lebo som viac strávil vo vnútri ako von. A teraz som si to niekedy pred pár rokmi uvedomil, že mne vôbec slnko a teplo nevadí ja dokážem chodiť, čiže ten človek si zvykne a na tú teplotu reaguje aj na teplo, aj na zimu. Čiže je oveľa aktívnejšie je v tom a to telo sa vie s, s tou, zmenou teplot. Začali sme tu už tie prínosy otužovania. Je niečo ešte, čo sme nespomenuli? Okrem toho zdravotného, v lete sa lepšie zvládajú teploty. E... Otúžovanie je veľmi dobre pôsobí pri liečbe krčových žil. Akože žili sa vlasy. Dokážu, Pozriek. Sa dokážu úplne stratiť. Pojdem. pokožka. Samozrejme, lepšia pleť, lepšie, lepšie vlasy, ale... Lymfatický systém už jen e, väčšinou. Zdravotné benefity, imunita. Veľa toho má. Pohybový aparát. Takisto mám no. ľudí, ktorí začali s nami chodiť a mali problém s krížami, mali tie zaseknuté veci, ktoré mali. Jasné, že keď máme zapalový proces, tak musíme si pomôcť aj s klasickou medicínou, ale ako doplnkové, doplnkové je to veľmi dobre. A viem, u ľudí, ktorí mali problémy s krížami a keď aktívne otužovali, tieto problémy nemali. Sa im výrazne zlepšili, zlepšila sa im chôdza, zlepšila sa len hybnosť. Možno, že je to aj tým, že sa pohybovali viac v tej prírode. A a fungovali. Čiže to otužovanie nás ešte aj núti sa pohybovať, ísť niekde k tej vode, aj keď väčšinou asi chodíme autami, ale vždy musíme niekde dvojsť, niečo preto urobiť, nejaký pohyb dať. Čiže to je ďalší taký, taký možno treťoradý benefit z toho otužovania. Ešte k takým kozmetickým veciam, keď už, už rozprávame o tom, veľmi dobre pôsobí aj pri znižovaní váhy. pretože vlastne už samotné otužovanie. Potom nasledne telo potrebuje strašne veľa energie, ktoré si vyrába samo aj bez toho, že by sa človek ohrieval pri nejakom orievači, čiže naspäť, aby to telo zohrialo, keď vonkajšia teplota tela je po otužovaní 35 stupňov, alebo ešte možno aj menej, a keď sa má to telo dostať na tú svoju normálnu teplotu, práve vtedy nastáva tá triažka, kedy e, sivé tukové tkanivo, e, z bieleho tukového tkaniva vytvára energiu, Tedy nastáva to trasenie, to, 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 to vonkajší a vlastne to je, to je možno kalórií, Žil... neviem, koľko, neviem, nemám odhad, koľko kalórií spotrebuje vtedy telo, ale verím tomu, že môže to byť číslo jedného bežného tréningu niekde vo fitness centre. Za tých 10 minút od úžilca, čo sa vytrasie. Viem na to aj trošku odpovedať a ja pomôžem Martinovi, že pri jednej minúte štvorstupnej vody vtedy spotrebuje 400 kalórií na to, aby, aby vytvorilo teplotu. Čiže je to tak, Teraz hovoríme o ľuďoch obezných a vyšportovaných, komu je lepšie, nehoršie vchádzať do tej vody, lebo to väčšinou ženy majú s tým problém, že ja som silná a takto. Je to zaujímavé, zaujímavé v tom, že keď mám ten tuk a som obeznejší, hovorí sa, že mi bude lepšie, mi bude teplejšie. Naozaj je to tak, že pri tom vchádzaní zoberte si, že tá tuková vrstva trošku zabráni tomu prestupu, tomu chladu, nielen teplo aj chladu a mne je lepšie vchádzať. Lenže pamätajte na to, že čo, telo sa prechladí alebo ochladí, otúžuje, vidíme von, ale nastáva opačný efekt, že aj to oteplovanie vlastného organizmu a prechodom je oveľa ťažšie. Čiže není to ani, ani plusom, ani minusom. A Bolo no toho v akej časti. A, akej časti. A, ten, a na chudnutie v podstate pre nás vytvára sa potom oveľa viac nedého tuku, je to dokázané, že potom sa premieňa a spaľuje sa pri otožovaní tuk na vnútorných orgánoch. Na vnútorných orgánoch, čiže tým pádom je to to isté. Pri ženách, ktoré vchádzajú do vody, lebo ja si myslím, že asi je viac otužilky nejakou chlapov, lebo vieme, že ženy zvládnu toho viac. Oni, oni sú naozaj Vážne? oveľa, oveľa silnejšie, ja si myslím. A my sme možno takí haklivejší, nechceme vojsť do tej vody. Ale ženy e, sme vyvrátené s tým, že oni sa viac hambia za svoju. E, neradi sa zobliekajú, prezentujú, čiže v tom majú ten handicap. Ale keď už tam vojdu, my máme baby, ktoré vojdu do vody a pletkujú, začínajú rozprávať o tom, čo varili a v podstate ich treba vyháňať vo tej vody, aby, aby nezabudli na to, že už 20 minút prešlo a ona. A ja si myslím, že lep, ženy sú v tom lepšie, alebo aspoň sa tak tvária. Kde môžeme vidieť aj ľadové medvede z Levoče sa schladzovať a regenerovať, ozdravovať? Tak začali sme na Levockom ontáriu, Levockej priehrade. Len bohužiaľ tohto roku... Tamto je teraz stavenisko. Je to stavenisko. Takže e, veľmi pekne tiež ďakujeme, že nám umožnil rezort Levocká dolina. To biokupalisko, ktoré je úžasné, len tiež nám trošku... Je to s tým zasnežovaním teraz, hej, že vlastne oni tam majú akože zachytný rezervuár vody. Hej, že, ale majú zatiaľ vodu, takže môžeme sa chodiť kúpať. No a druhé, zas čo chodíme e, s so obstruhmi do slovenského raja, na tú zelenú lávku, je to krásne prostredie. Tam je tá trošku viac prechádzky, že zastaviš to auto, máš aj tú turistiku, <laughs> že si prejdeš nejaký kilometr, tam je mm. tak asi cca do tej zatoky. Okúpeme sa vlastne rýchla chvôdza k to telo postupne zohrieva, mám sa fajn, takže asi tak teraz. No a... a nie je to už trošku obmedzená skupina, lebo veľa tých uh, našich členov, alebo priaznívcov, tých ľadových z Levočia, alebo Levočanov, tak to nazvem, Uh, už im tá bariéra troška spiskanová za čingom, a im troška im to prekáža, takže vlastne tým pádom tá, to množstvo tých uh, otužilcov je čím čo, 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 čo ďalej menej. Niektorí to riešia kúpaním uh, v potoku levockom, sú tam nejaké také uh, malé vodopadí,ky tak tam sú, ale tam je voda po takže to otužovanie len v forme nejakého ležania vo vode, čo je to v podstate otužovanie, ale nie je to také Možno príjemné, aké človek tej vode môže stáť alebo dáme to buplávať. Nemá to také preto My, čo sme ochotní, nemáme problém sadnúť do auta, tak chodíme teraz hosťovať. Máme hosťovať Hosti... v Sruho Slovenského raja. Ale myslím, že nie je to do budúcna aj zlé, že by sme takéto výmeny nejaké robili a vytvárali nejaké ďalšie možnosti akcií. Srí Slovenského raja dlhšie fungujú na na, poli, na pôde otužilcov a tam je vidno tú spoluprácu s kežmarskými, klubmi, s popradskými klubmi, že tam sa navštevujú či v Batizovciach, či v, v Kežmarku, takže niekedy je tak troška aj z toho domu výsť lepšie na ten, na ten iný potok alebo na nejakú inú priehradu a stretnúť iných ľudí. Čiže z toho vyplynul ďalší benefit a to je spoznávanie krajiny vlastnej doma, lebo myslím si, že no, chodí sa aj do zahraničia, ale poznávať vlastne, nikto by nešiel do Batizovic, nikto by nešiel možno, aj boli sme takisto pri Levočano, nepo, nepoznal by to, ja som na Ontario chodil ešte za mladáči, ja som to poznal, že to funguje tu. A ja mám možno, môžem dneska povedať, 80% na Slovensku všetkých priehrad, močarísk a prejdených a by sme boli úžasnutí, kde všade sa dá otužovať a kde všade máme aké krásne prostredia, kde sa to dá. Čiže oh, je to, topka? je to aj turistika, ktorá... Ktorá je, Ale ty, že... Peťo si nepovedal, že ty si rýbar? Keď <laughs> <laughs> si chodil lete na rýby. <laughs> Topka. Topka je, myslím si, že pre každého niečo iné. Je to o, o tých krásach, ktoré je a ja si myslím, že... Keď chcem si ísť dobre zaplávať, tak e, idem do svitu, keď chcem ísť, e, si s partiou sa dohodnúť, tak som v tom slovenskom raji. a všade je niečo iné. Čiže šutovo na Slovensku mne sa asi páči najviac, už keď to, aj keď trošička je teraz také skomerciozované, tam už to je, ako to je, ale sú, sú pekné, pekné časti na Slovensku, ktoré sú. A dokonca, keď už hovoríme o tej LOVOči, ja aj celý rok chodím na to bio kúpalisko. Yes lebo neviem, mňa to oslovilo, ak to otvorili a chodím tam až do kedy sa dá, už keď je chladnejšia tá voda. Takže teraz som môj privítal, že takáto možnosť by bola niekedy, možno aj, aj v zime a je to pekné. Aká je teplota vody napríklad na už avízovanom Ontáriu pod tou ľadovou krústou? No, Merali ste to? to stále to? sa mera, áno. Väčšinou je tam tak minus 0,5. Okay. okolo nuly. No. sa to drží stále. Aj ten, aj a, no, to biokúpalisko. Tiež Majú teraz... rovnakú teplotu. Áno, círka. áno. Väčšina. A raj je na tom nejak inak? Či... No, ono je to tak. Je to no. rozdiel medzi tečúcou vodou tak. a stojatou vodou. Hej. Čiže áno. to sú tie steč... stojaté vody, ktoré v podstate sa neskôršie eh, ochladia, ale aj dlhšie držia teplotu. Hej? A tá eh, Tečúca voda, ako je horná, ona vyviera vlastne spod kráľovej hole, tam je to trošku iné. Musíme si aj povedať fyziologicky, že tečúca voda obmýva to telo, čiže odoberá oveľa rýchlejšie teplo, čiže je to trošku náročné. Stojať je to trošku ľahšie. Ak človek sa nehybe a stojí, to je ten začiatok toho otúžovania, vtedy je to najľahšie začať dobre dýchať a stať a nepohybovať sa. Ako náhle už sme trošku ďalej, môžeme ísť do tých tečúcich, kde už to obmývame. Voda štandardne vieme, keď sme sa učili na fyzike, nedosiahne menej ako nula. Nula, pod nulu nikdy ju nemáte, lebo začína sa pri 4 stupňov vytvárať kryštáliky ľadu, čiže pri 0 máme, máme ľad a voda nikdy neklesne. Už je potom rozdiel v teplote vzduchu, kedy ideme do tej vody, subjektívnej alebo tej pocitovej, lebo uh, už potom môžeme mať, keď je slniečko, máme plus, von, teplejší je vzduch ako voda, potom máme vodu ako vzduch, alebo máme vzduch chladnejší ako vodu. To je pri vetre asi, nie? Áno. To nie a to otužilci väčšinou nemajú radi a ten, ten vietor môže spôsobovať to, že to, tú vodu vlastne, keď ste vlhký a teraz vám obýva, tak je to, je to ťažké. Obecne Alebo je, je, to, trošku. je to trošku také. Chlpíky vám, chlapom, <laughs> väčšinou. A, ale keď už hovoríme o tej vode, akú má teplotu, tak už v tomto období už je jedno, či je to Ontario, či je to v raji, už je to okolo nuly, plus, minus. Od tých, po tých 4 stupňov už človek pociťuje každý rozdiel každého jedného stupňa, čiže už je to jedno, už je to nulová voda a už je tam chlad. Viem, že slané vlastne to je normálne. Myslím, že keď zamrzajú moria alebo nie, niektoré časti, kde je veľa soli, tak dokáže sa vytvárať ľať pri minus dvoch. Ale to už je vlastne extrém, ktorý je, ktorý my ani na Slovensku nepocitujeme. Ale to už je jedno v podstate. Jedine, že by sme si to prisolili. Trošku. Aj, to, áno. aj to je jedno z možností. Dobre, ja som asi vyčerpal už všetky svoje viecičky. No tak, ako sme povedali, máme to rekreačné otužovanie. Hovorím, môžeš ísť domov. Rekreačné otužovanie, čo robíme my. A to je, to je pre každého človeka, ktorý je z nás tu a môže ísť otužovať. A potom už máme ďalšie tie stupne a to už je nejaké športové otužovanie. Čiže my sme povýšili to otužovanie už na plávanie. A to plávanie môžeme robiť ako na Ontáriu, môžeme ho robiť na voľných plochách. Čiže už keď vieme plávať, tak si využijeme ten čas a plávame ďalej. A takisto na Slovensku vlastne je slovenský pohár v zimnom plávaní, je to združenie otužilcov. My sme vlastne otužilci, sme, už sme boli na jednaní, čiže sme v plaveckej federácii. Čiže vytvárame na Slovensku nejaké súťaže, korona nám to zastavila, boli už 4 ročníky slovenského pohára, jedno z toho bolo aj spiske Novej kde sme to na kúpalisku zrobili, kde sme sa plávia 50, 100, 150, 250, 500, 750 kilometr kde chodia plavci z celého Slovenska, Až mali sme aj z ostatných krajín. Ešte raz? Aj tam bola. A míľa, bola, aj to bola špecifická ľadová míľa, ktorá... No a takto už to potom posúvame ďalej. My sme vytvorili aj tie 50 metrov, lebo to nie je len pre plavcov, lebo z každého profesionálneho plavca môže byť otúžilec kedykoľvek, ale z otúžilca plávec profesionálny už myslím vo veku nebude, lebo už to nedosiahne a preto máme tie trate 25, 50 metrov, 100 metrov, kde každý z nás a to už je tá súťaživosť. To je to, čo sme sa na začiatku chceli opýtať, alebo si sa pýtal nás, že e, ako súťažiť. Dá sa takto súťažiť a tam už sú tie rekordy. Ja som e, z Piskenovej sí, bol tam jeden chalan, e, mal tam svoju mamu a sestru v takých tradičných tých kidliach, a on plával 25 metrov, ona mu tlieskala a skončila a dala mu venec na krk a bol úplne šťastný, že preplával tých 25 metrov a, a skončil. Čiže je to, je to, šport pre celé masy, pre verejnosť a pre všetkých. Čiže nemusíme len ostať pri tých vodách, spoznávame kraje, spoznávame ostatné veci, ktoré mám. Ja k tomu, čo Peťo teraz povedal, len také vlastné skúsenosti pred dvoma rokmi bol ten slovenský pohár v Spiske na veci. myslím, že to bolo v roku 2019. No a ja som sa zaregistroval, tak si myslím, otúžil som, 15-20 minút v ľadovej vode nemám problém, keď idem na plávaren, 1000 metrov si zaplávem, idem domov. No tak ja som sa zaregistroval na 500 metrov, no neprešlo 10 minút, Peťo mi volal, že či som plával v studenej vode. Ja, že som tu žilec, aj dobrý plávec celkom, ale že či som plával v studenej vode, že to je úplne niečo iné. To nemá s plávaním, ani s že to, to je niečo speci špecifické, tak potom uh, povedal, že môžem teda na 250 metrov, ale keďže si ešte neplával, tak mu musíš ísť prvý ročník, aspoň, prvý pretiek aspoň stovku. A pravda, nepravda, ja som stovku nezaplával. Hej, vlastne tom pr skoku do vody, e, nezvládol som dýchanie, preplával som prvú 50 pri obrátke sa mi rozbušilo srdce, zbil som ruky, odstúpil som, e, žiadna... A čo sa tam deje? Prečo, prečo si to nedal? myslím, že moje cievy neboli na to ešte pripravené a ne, sa ne, nevyrovnali, nevyrovnali, s tým prudkým ochladeným organizmu. Lebo keď čo, normálne o žile z vode do vody, vcháza, mal by vchádzať uvoľnený, kľudný, s pustenými ramenami, už pripravený s pomalým dýchaním, že keď vode do tej vody, to dýchanie sa zrýchli, samozrejme rozbí, sa srdce, ale to je otázka no, pol minúty, minúty a zase ten organizmus sa dostane do, do takého čilu, úplne do takého kľudu, No ale pri tom plávaní to bolo niečo úplne iné, lebo tam sa skočilo a naraz pohybová aktivita je rýchlo plávať, bo chcem byť prvý, že tú stovku zaplávam čo najlepšie. Pri, hovorím, pri 50-ke, pri obratke som odstúpil, takže preto viem, že nie je to celkom ľahké. Je tam neskúšanie, v prvom rade e, svaly sú stuhnuté je to chlad. Čiže cievy sú zúžené, nie je prekrovanie svalstva, eh, pohyby rúk sú oveľa ťažšie a teraz pľúca sú plitké nádychy, čiže úplne proti športovému činnosti. Ďalšia vec, prvýkrát to plávem, chcem byť najrychlejšie, je zima, čím skôr doplávať a vysilím sa v prvých 10-15 metroch. My už vieme, že potrebujeme rozložiť síly, začať s kľudným tempom a takto začať plávať. A je to úplne niečo iné, treba na to zvyknúť, ale je to tiež otužovanie a tiež sa dá robiť v tých, tých základných pravidlách, ako sú na Slovensku. Máme dobrých plavcov dokonca. E, pokračovanie v lete otužovania je, a to je ďalkové plávanie, dá sa plávať na dlhšej trate v tej chladnejšej vode a takisto je to otúžovanie dokonca. E, teraz, keď ste možno sledovali tohto roku, Richard Ňári, ktorý aj z Pisky vyhral tento pretek, e, je jeden z takých našich top plavcov, ktorý začal plávať prvýkrát v 45 rokoch. Nebol to vôbec plavec. dneska je najlepší na Slovensku. La Manche preplával v novembri, teraz v októbri. S časom, ktorý mal proti prúdy, tam mala a funguval, funguje to. A je to ďalší, ďalší ten, ten nadstavba tohto plávania. Ale myslím, že to už sme veľmi ďaleko, že by sme, sme sa vrátiť mali k tomu jednoduchému plávaniu. A čo sme zabudli, Martin, povedať, to je veľmi dôležitá vec, je otázka, čo do tej vody zobrať čo do tej vody zobrať, čo mať pri sebe a ako to má fungovať. My vieme, že už fungujú doplnky, to sú neoprnové topánky, sú aj neoprnové plávky, sú neoprnové čiapky a doplnky, ktoré majú byť. A väčšina otázka všetkých, ktorí začínajú o tú žilcovie, čo si zobrať, čo si nezobrať, ako to má fungovať. Tí, ktorí hovoria, že nebrať si nič, majú trošku pravdu v tom, lebo keď začíname otužovať a my keď vôjdeme do tej vody, ponoríme ruky, nohy, nás zlimitujú tie e, naše končatiny. Lebo oni už vlastne to telo samo nám povie, už máte dosť, ale musíme trošička vydržať. Ja ho každému hovorím, vodíte do tej vody, plynulo, začnite dýchať a keď už chcete ísť von, nevydržíte, počítajte do 30 a potom vidíte von. Čiže najlepšie, najidelnejšie je do tých vôd, ktoré máme zobrať si nejaké ochranu nôh, čiže nejaké šľapky uzavreté, aby nám peta nevyskočila. To je kvôli tomu, aby sme si neporanili tie nohy. Máme veľa odpadu niekde vo vodách, máme skály a takéto, čiže takéto veci. Plavky je ideálne nie dlhé, ale klasické krátke plávky. kvôli čomu, aby nám nenamokli, sme nemali veľa vody na nich, aby sa ťažko nezobliekali nám, aby sme inak nezaťažili potom, potom z tej vody. Lebo my je ideálne, čo sme zabudli potom po doplávaní alebo potom otužovanie otúžovaní štandardnom stojatom. Musíme vyjsť zvon a pomôcť tomu organizmu. A pomôžeme mu tak, že zrobíme nejaký kardiotréning, čiže zabehneme si najbližšie, zrobíme si pár klikov, pár drepov. To nás vráti do pôvodného stavu. Nikdy sa netreba obliekať hneď ono, ono, to je taký žargon, ono žilcov, že ona, ona, tá zima nám ostane vo vnútri, že my ju zakonzervujeme. Preto by sme mali zrobiť ten kardiotréning, trošička nechať telo vydýchnuť a až potom sa naobliekať, v, lebo keď vodneme do teplého prostredia, oblečieme sa, my vlastne uzavrieme, uzavrieme tým oblečením a ten prestup a výmena toho tepla tam nenastane nie tak rýchlo. Čiže je ten kardio nerobiť pred otužovaním, ale po pred, môžeme sa rozdýchať pekne. Vieme, že určité metódy Winhofa a takéto sú rôzne možnosti dýchania, aj štandardné dýchanie, keď sú nejakí umelci, ktorí vedia spievať, si môžu to dýchové cvičenie zrobiť, že každý nejako nech sa predsvíti, vojde do tej vody, potom si zrobí to kardio, potom sa oblečie, už ho ide domov. Vydrží tú triážku, keď nemôže si ešte zrýchlený krok. My tu máme na tú zelenú vlaku, keď ideme, tak trošička si prejdeme rýchlým krokom a už sa zahrejeme a sme späť, kde sme boli predtým. Čiže takto funguje. A potom sú doplnky rukavice, čiže chránime si tie periférne časti tela. Chránime si ruky, nohy. To naozaj, môže nám to dopomôcť k tomu, ak už vieme, že vydržíme v tej vode 3 až 5 minút, ale už nás oziaba. Máme problémy s prstami, lebo to niektorí vieme, že máme tie končíky prstov už až červené, bolia nás, keď sme v len normálne, takže môžeme si s tým pomôcť. Ale ja odporúčam po tom čase, keď už sme tí otužilci, že už častejšie chodíme do tej vody, tie doplnky dať preč, okrem tých ochrany no, nôh a pokúšať sa vlastne v tej vode e, akokoľvek dlho vydržať s tými rukmi, s celým telom a takto, a takto to vrácať späť. E, ruky môžeme mať aj nad vodou a potom si znova ich tam dávame. A takisto, keď, máme, keď máme problém, že máme vždy chladné končatiny, niektorí ľudia fakt to prekrvovanie periférne majú ťažšie, striedať si tú vodu doma, trénovať takto, dať si do teplej vody, studenej, teplej, studenej a fakt vám to pomôže v tom strečingu rozťahovaní ciev a pomôže vám to aj v tom prekrvovaní a v bežnom živote, keď ideme von, ozjabajú prsty, zanechty nám zachádza a takto. Zase to netreba prehnať, lebo ja som na začiatku svojho tužovania takisto e, chcel prekonať sám seba, bol som dlhšie vo vode v, a e, som necítil, som mal necitlivé končeky prstov možno 2-3 mesiace. Ale to, ono to prešlo, prekrvilo sa to a už teraz je to úplne normálne. Čiže, čiže tiež treba dávať na takéto veci pozor. Chrániť sa, navzájom sa upozorňovať, vychádzať z vody s niekým, vždy, vždy, nechodiť nikdy sám a mať z toho radosť. Tak to je, mať radosť z toho je asi veľká, veľké plus. Ešte máme takú diváckú otázku, keď som sa s našimi divákmi rozprával o dnešnej téme, že sú čo vlastne o ľadových medveďoch, tak ich zaujímalo, že čo, čo muži a studená voda. Že ako, či ste to nejak merali? Na centimetre? Tak neviem už na aké mierky. Ja nemôžem tak, odpovedať. On. On už, keď meráme tú vodu, tak väčšinou, keď niekto hlási, že aká je teplota vody, tak sa pýtame, že či na centimetre. Samozrejme, je tam dosť veľký ubytok. <laughs> Dobre kde sa môže potenciálny ľadový medveď prihlásiť do klubu ľadových medveďov z Levoče, alebo ako to funguje. Tak fungujeme na sociálnych sieťach, na Facebooku máme vlastný profil, ľadové medvede z Levoče, je tam momentálne nejakých 207 členov na tej, na tej, na tej stránke, takže ktokoľvek by mal nejaký záujem, chce s nami skontaktovať ohľadom nejakej rady alebo nejakého plánu, čo by chcel robiť, alebo aby videl, čo robíme my. Samozrejme, zverejňujeme tam každý týždeň naše aktivity, s, s väčšinou je to z nedele, lebo v nedelu máme náš uh, spoločný kupací deň, popri tom aj individuálne niektorí členovia, ktorí uh, sa kúpu sami, často tam pridajú nejakú fotku, alebo sú niekde mimo okres alebo v nejakom inom kraji, uh, ale môžu nás kontaktovať kedykoľvek, vieme poradiť, vieme len v rámci našich možností, alebo čo vieme my. Samozrejme, taký človek ako je Peťo Klein určite vie viac informácií podať, čiže keď niekto sa chce tomu začať venovať, môže nás kontaktovať kedykoľvek. Vítame všetkých, ktorí sa chcú pozrieť nielen o aj bežných ľudí, rodiny s deťmi, manželské páry, milenecké páry, je nám to jedno, môžu sa prispozrieť na nás, či na Levodskú dolinu, alebo na tú zelenú lávku slovenský raj kľudne každú nedeľu dolina je o 10:00 hodine stále to dávame na tú facebookovú stránku a slovenský raj zelená lávka dávame na 13:00 kľudne sa môžu prísť porozprávať, vidieť a ja ešte doplním to potom jednou vecou, že robíme tematické otužovanie, aby to bolo atraktívnejšie pre rodiny, ako spomenula kolegyňa, aby to bolo atraktívnejšie pre všetkých ľudí, čiže vždy na určité sviatky alebo nejaké výročia robíme tie tematické otužovania, čiže robíme plesy, robíme, teraz sme robili pri príležitosti Lucie ako magický večer. Robili sme to relatívne v tom, že to bolo večer. A myslím si, že môžeš pokračovať ešte pri akej sa by sa dali robiť tieto akcie. No, my by sme chceli naplánovať 6. januára na troch kráľov, troj, trojkráľové kúpanie na Levodskej doline. Dobre, traja tu ste, králi a kráľovné. Verím, že sa to podarí a že sa tam stretneme aj so všetkými náružujúcami a priateľmi chladu. Samozrejme aj s mojou maličkosťou v studenej vode. No, berieme ťa za slovo. Dobre. Budeš robiť Baltazar, Minimálne. Ja budem ohrievač robiť. Takto takto všetko. My ešte robíme takéto pilotné akcie na to, aby sme ľudí prilákali k tomu a to je naše špecifikum. Robíme hlavne v vianočnom období, teda nám to COVID troška prerušil. E, Na verejných priestranstvách pri Vianočných trhoch postavíme kade, v jednej máme ryby, v druhej sme my a každý okolí ľudí, keď vojde do vody, dostane, môže si loviť. dostane rybu zdarma. Čiže vojde do vody ako otužilec a potom má Robili sme to na Vianočných spiske, robili sme to pred obchodnými centrami a dneska tu v tejto vašej relácii sľubujem, že keď to bude najbližšie možné, zrobím túto akciu v spolupráci s Levočanmi v Levoči na námestí a budeme takto propagovať zdravý životný štýl. Tak. Máme už prichystanú fontánu pre vás. Ďakujeme. Už len Ak máte nejaké otázky, tak ešte možno doplňte ich do komentára. Verím, že keď sa budeme spoločne na tento diel pozerať, že v prípade nejakých otázok to tam doplníte, doplníme. A mám pre vás ešte jednu takú záľudnú otázku. Dajte nám tiež do komentára vedieť, kde ste už mali možnosť, v akej talkshow na akú tému to bolo vidieť našich dnešných účinkujúcich. Takže si pospomínajte, poprezerajte si, možno sa opýtajte niekoho a čakáme vaše námety a správy v komentároch. Ďakujeme, že ste tu dopozerali až sem. Všetky informácie, ktoré sme vám vedeli zdeliť, tak sme vám poskytli. Pozerajte si teda ten link tejto otúžileckej skupiny a vidíme sa možno ešte aj skôr ako na troch kráľov. Pekný zvyšok večera. Dovidenia. Toto boli ľadové medvede. No dobrý deň, medvede, našli sme vás vo vašom prirodzenom, ďakujem pekne. V prostredí, ako sa, ako sa cítite, koľko má voda stupňov? 2 cm. 2 cm, to je veľa málo. No, voda má krásnu nulu, tak. Krásnu nulu, to skúsiť. Môžeš. Ale to je studené. To vám nevadí? Nie, to je len mokré. Ako to? Aj iba mokré. No tak to sa potom...